sme mohli ísť do pojednávacej miestnosti. Čiže nebol dôvod, že pojednávacia miestnosť kapacitne nedostačuje a tak ďalej a tak ďalej. Taká odpovedali už vlastne aj na... Mám Marko, to natáča. Takže môžeme pokračovať? Áno? Či už odpovedali aj na to, na tie sťažnosti, čo sa týkalo tej pojednávacej miestnosti? Áno, odpovedali na tú sťažnosť, že je to postúpené po 50 dňoch sudcovskej rade okresného súdu Bratislava 2. Aha, ďakujem pekne. Takže veci sa pohli, áno? Áno, veci sa pohli. Čiže vidíš to, aspoň trošku iskierku nádeje? Áno, vidím. A vidíš tú iskierku nádeje aj pre celý slovenský národ? Áno, vidím aj pre celý slovenský národ. Výborne, čiže nerobíš to len pre seba? Nie, nerobím to pre seba. Robím to pre všetkých. Áno, tak ako mnoho nás občanov to robí pre všetkých, len samozrejme sa im to nedostane, pretože mainstream médiá o takýchto veciach veľmi neinformujú a sme zvedaví, či mainstream médiá budú informovať aj o tejto tvojej veci. Želám ti všetko dobré, Stanka. Drž sa. Víťazíme.